Čo nás vlastne motivuje k zmene? Ja som si všimla 3 zložky toho, čo nás motivuje. Mňa osobne celý život motivoval hnev. Veľmi často si hovoríme, že hnev je niečo zlé. Áno, hnev je zlý vtedy, ak to premeníme na agresiu, ak to bude deštruktívnej energii. Ale hnev môže byť aj dobrým zdrojom túžby, lebo buď sa hneváme, niekto nás veľmi zlomil, alebo sme dostali toľko zranení, že si povieme, aj tak ti to dokážem, alebo mne stále hovorili, že to sama nedokážem, že to bude veľmi ťažké. A tak som sa hnevala, že som to premenila na túžbu, že aj tak to dokážem, aj tak to zmením, aj tak to bude lepšie. A potom tu máme túžbu. Po niečom túžime a to nás ženie k tomu, aby sme niečo urobili. Ale veľmi často si všímam, že ako keby to zranenie, ten hnev, to sklamanie nám dávalo oveľa väčšiu motiváciu k tomu, aby sme sa zmenili, lebo veľmi často počúvame príbehy, že nás partner kritizuje, že ty to sama nikdy nedokážeš a kvôli tej neustálej kritike, kvôli tomu, že nás stále podhodnocujú, to dokážem. Alebo veľmi veľa príbehov existuje aj na sociálnych sieťach, že dievča stále kritizovali, že má nadváhu, že nikto nechcel a kvôli tým zraneniam, kvôli tomu hnevu, kvôli tomu sklamaniu sa pustila na cestu toho, že schudla, začala cvičiť a užívala si to a potom zmenila celý svoj život. Takže nie je nič zlé na tom, ak sa hneváme, ak použijeme svoj hnev na to, aby sme dosiahli svoje ciele, lebo aj mňa najprv, že ja som sa hnevala na všetko, že som nenašla tie správne odpovede, že nikto mi nevedel vysvetliť, že prečo sa mi to deje, ako fungujem, prečo neviem dosiahnuť svoj cieľ, alebo prečo neviem urobiť ten posledný krok, lebo keď som sa vydala, to bolo asi pred 10 rokmi, na Slovensku som nenašla tie správne odpovede, lebo každý robil len horoskopy, numerológiu a tie bežné všeobecné veci a mne to nedávalo zmysel. Naozaj som nemala ten pocit, že áno, to je tá odpoveď, že a nikto mi nevysvetlil, ako môžem manifestovať, lebo boli tu úžasné knižky, ale napríklad aj tajomstvo, ale stále tí autori opisovali to, ako oni sami dosiahli svoj úspech a keď som sa snažila ich napodobňovať, mne to nejde. A potom som bola zase sklamaná. Kúpila som si ďalšiu knižku, prečítala som si, všetko viem o manifestácii, všetko viem o dosiahnutí cieľov, viem, čom som dobrá, ale aj tak mi to nejde. Takže začala som hľadať odpovede v zahraničí a tam som našla, že existujú negatívne archetypy, že existuje jedinečná manifestačná mapa, že nie každý môže manifestovať rovnakým spôsobom, lebo naša manifestácia a naše túžby, každý túži po niečom inom a ako to dosiahneme, to závisí od toho, na akej sme úrovni, čo všetko vieme, čo nám vyhovuje, či sme kontrastní alebo podobní, či musíme sa obklopiť takými ľuďmi, ktorí nás motivujú, alebo musíme vidieť medzi sebou rozdiely a stále tam existuje aj nejaké percentá, lebo každý spadá do nejakej inej polarity, ako musí fungovať. Či sme na rozmedzi, či sme na okraji, alebo na jednom konci, alebo na druhom konci. A tam mi to dávalo konečne odpovede, že áno, toto funguje. A keď som to začala aplikovať do svojho života, videla som aj prvé výsledky. Takže hnev vôbec nie je zlý na manifestáciu. Mne to funguje, zaberá. Niekedy aj, lebo som
taká, že všetko nechávam na poslednú chvíľu, alebo v tom zmysle, že stále natiahujem čas. Je to trošku zlé, ale dobre, ešte sa to dá vydržať, nemusíme sa toho dotýkať, kým ešte to drží. A potom, prečo som to nechala zájsť až tak ďaleko, že som nezmenila situáciu, keď som videla prvé problémy. To sa musím ešte stále učiť, aby som nenechala všetko na poslednú chvíľu, aby som zmenila situáciu, keď nastane prvý problém. A potom tu máme túžbu. To je každému asi jasné, že keď po niečom túžim, chcem to dosiahnuť a robím preto nejaké kroky. A potom asi tá najhoršia vlastnosť, keď sa vzdávame. Keď netúžime po ničom, keď sme prijali to, aký máme život, keď sme sa vzdali, lebo veríme tomu, že nám nikto nevie pomôcť. Mala som aj také obdobie, lebo obdobie hnevu sa potom vysporiadalo alebo vymenilo s obdobím stagnácie. Dobre, nenašla som odpovede, vzdávam to, nechávam to zase tak, mne nikto nevie pomôcť, stále čítam to isté dookola, nikto mi to nevie vysvetliť, ale stále som mala v sebe tú motiváciu alebo tú nezlomnosť toho, že dobre, ešte raz to skúsim, ešte raz sa do toho dám, ešte raz kúpim ten kurz, pôjdem za tým mentorom, za tým koučom, pôjdem na to veštenie. Naozaj som skúsila všetko a nevzdám sa. Určite musím nájsť odpoveď, takže ak máte v sebe tú iskričku nádeje alebo tú inšpiráciu alebo tú túžbu toho, že áno, musí na to existovať nejaké logické riešenie. Lebo ja som verila tomu, že ak to niekto iný už dokázal vo svojom živote, že vidíme to, že je to možné, tak to dokážeme aj ja. Len musím nájsť tú techniku, musím nájsť svoje odpovede, musím nájsť, lebo nebol problém v tom, že som nepoznala svoje problémy som poznala dokonale. Len som nevedela, ako ich zmeniť, lebo stále každý hovorí, že meditujte, hovorte si mantry, ale ak tá energia, tá negativita nie je rozpustená, premenená, alebo nevieme, ako s ňou pracovať, lebo aj tá meditácia je taká všeobecná, lebo veľmi často si myslíme, že ak máme problémy s hojnosťou, s peniazmi, tak musíme meditovať na tému peňazí. Ale počas konzultácií, aj počas svojho života som si všimla, že táto téma je oveľa komplexnejšia. Že bloky okolo peňazí môžu pochádzať z toho, že si neveríme. Alebo sme mali taký vzorec v rodine, že peniaze sa stratia, alebo nás niekto z rodiny okradol. Alebo sme videli ten príbeh a teraz si hovoríme, že v podvedomí, nemáme to spracované, že nechcem mať hojnosť, lebo ma okradnú. Nechcem mať hojnosť, ale to si nevšimneme, len sme videli ten program, videli sme to správanie a myslíme si, že budeme robiť odblokovania na témy hojnosti, peňazí, tak a nevidíme výsledky, tak potom sme veľmi sklamaní, že a prečo to nie? Veď robím to, učím sa o téme peňazí, ale ja som si všimla, že musíme všetko so všetkým spojiť, že existujú spojenia medzi tým, ako vnímame samých seba, ako manifestujeme, aké máme podvedomé vzorce, aké sú naše generačné vzorce, čo sa týka peňazí, v akej rodine sme vyrastali, čo rodičia hovorí o peniazoch, že teraz si to nemôžeme dovoliť, že uspokoj sa s tým, čo máš, buď rada, že máš jedlo, kde máš spať, nie každý to môže mať, takže spoznávať svoje podvedomé vzorce a spoznať aj to, čo sa skrýva za tým, lebo ak naozaj sa o to snažíte už roky, možno 10 ročia a stále ste nezažili ten úspech alebo ste nezmenili svoju realitu, stále ešte v podvedomí je nejaký blok alebo nejaká generačná
generačný vzorec, alebo ako by som to povedala, čo nemáme ešte vyriešené, alebo nejaké témy, ktoré sme si mysleli, že s tým vôbec nesúvisí, ale súvisí. Takže pozerajte sa na svoj problém komplexne, z celého hľadiska a tak skúste vyriešiť svoje problémy alebo nájsť tú techniku, čo vám vyhovuje a nebojte sa kombinovať, lebo naozaj, ak kombinujeme z každej techniky, z každého učenia, z každého kurzu niečo, a vtedy vidím aj u seba posun v živote, keď som sa naučila kombinovať veci, dávať veci dokopy, lebo nie každý ide s rovnakým problémom na ten kurz. Áno, môžeme mať problém napríklad hojnosti. Niekto má dlžoby a chce sa z toho dostať. Niekto si žije celkom dobre, ale chce zvyšovať svoju úroveň príjmu. Napríklad zarába, 5 000 eur a chce zarábať 10 000 eur. Takže každý prichádzame na ten kurz alebo na to školenie za tým mentorom s inou úrovňou problému. Lebo niekto vôbec neverí tomu, že by mohol zarobiť, 1000 eur. Niekto vie, že vie zarobiť 5-10 tisíc, ale chcel by zarobiť 20. A tam sa jeho manifestácia zastavila. Takže pre každého funguje niečo iné, každý je špecifický a pre každého existuje aj iné riešenie. Takže to je asi na dnes všetko. Ahojte!